Nedávno som dal video zo svojej záhradky, kde mi kvitne vinič a ja som si tak trošku kopol do voličov súčasnej koalície, že keby im tak všetkým rozkvitlo tu a volili by strany s najlepším ekonomickým programom. Mnohí z vás mi napísali, a to sú ktoré. No tak za všetky spomeniem našu stranu, Demokrati, kde máme XY ekonomických opatrení, ktoré zazdielam aj pod týmto videom. A zo všetkých tých opatrení spomeniem jedno jediné. 17% rovná daň pre všetkých. Začalo by sa to na 19%, čo už tu v minulosti bolo, fungovalo a naštartovalo ekonomiku. A postupne každý rok by sa znižovala táto rovná daň o 0,5% až na 17%. Ako povedal pred pár dňami u nás v Trenčine Jaro Naď, na čo vymýšľať koleso, ktoré už bolo raz vymyslené, stačí ho použiť. To je iba jedno z veľa opatrení, ktoré máme pripravené na to, aby sme to tu naštartovali a rozpumpovali. Takže toľko moja odpoveď všetkým tým, ktorí sa pýtali, že to sú ktoré. Priatelia, všetko dobré, držte sa, pekný deň. Čaute.